Takže po nejakých úvodných peripetiách so StreamYardom sme sa presunuli na Zoom a ja ťa, Martin, vítam v našom rozhovore. Ako to aj bežalo v popiskoch, takže Martin je CEO spoločnosti Emark Analytics a spoločnosti Infinity, kde majú pobočky v rôznych častiach Európy, ale nielen Európy. Takže Martin, ak by si nám bližšie mohol povedať o sebe, že kde všade sa nachádza vaša firma alebo ľudia, ktorí pracujú pre vašu firmu. Tak ja ďakujem za pozvanie do tohto rozhovoru. My vždy, keď sa stretneme, tak to je vždy nadlho. Máme viacero takých dobrých tém a ľudia sú samozrejme top, obľúbená téma, aj tvoja, aj moja, taká vášeň trošku. Takže keď sa stretneme, tak vždy sa rozprávame dlho o týchto témach. No, tak trošku na nejaké predstavenie. Ja som vlastne Martin Kostič, zakladateľ spoločnosti Emark a spoločnosti Infinity. Spoločnosť Emark som založil pred 23 rokmi, ešte v podstate na vysokej škole, na fakulte manažmentu Komenského univerzity. No a spoločnosť Infinity tak asi 5 rokov dozadu. Spoločnosť Emark sa zaoberá riešeniami v oblasti dát. To znamená, v podstate riešime vlastne celú tú problematiku dát vlastne pre spoločnosti. A dalo by sa povedať, že je to vlastne všetko, čo sa týka získavania hodnoty z dát. Čiže aby vlastne, samozrejme, každá firma má svoje dáta, má tam mnoho rôznych dát a otázka je tá, ako ich využiť vlastne vo svoj prospech. Čiže k tomuto máme nejaké technológie, máme nejakú expertízu, nejaké riešenia a tak ďalej. No a druhá firma vlastne, ktorú som založil, Infinity, tak tá sa zaoberá vlastne vývojom softvéru a tento softvér vlastne doplňame do rôznych riešení pre dátovú analytiku. Funguje to ako softvér na zadávanie dát do vlastne analytických nástrojov, plánovanie, vyhodnocovanie, dalo by sa povedať nejaké spúšťanie nejakých procesov. Aj to bola taká trošku platforma pre riadenie firmy, nie len teda pre analýzu, ale potom aj následne vlastne pre tú akciu, ktorá nastane potom, keď si niečo vyhodnotí. Hej. Čiže toto je to, čím sa zaoberáme. Aktuálne nás je okolo 60-65 v závislosti od toho, že ako sa vyvíjame. No a pôsobíme v podstate, to je dobrá otázka, my si robíme niekedy trošku srandu, že my vlastne pôsobíme vlastne na každom kontinente okrem Antarktídy. Mhm. Jasné. Takže nádhera, nie je to teda len Európa, ale je to v rôznych častiach. Tak ja som pevne presvedčená, že si tá správna osoba, ktorá nám tu bude vedieť povedať, že ako na to, ako viesť ľudí My na sme sa ďalku. rozšírili do Čiech a do Maďarska. Počujeme sa? Áno, len si sa nám medzi tým zasekol, tak ja Mhm. som sa tam doplnila. Áno. Takže sme začali na Slovensku, potom sme sa postupne rozšírili do Čiech, do Maďarska, vlastne v rámci Strednej Európy. Potom sme začali získavať klientov v rámci západnej, severnej Európy, čiže Nordics, Fínsko napríklad, alebo Nemecko, UK a podobne. No a potom sme sa pozreli vlastne po iných krajinách, pozreli sme sa vlastne po Austrálii a vlastne celom tom APAC a takisto vlastne Amerika, USA, Kanada a podobne, takisto teraz Južná Amerika. Kolegov máme vlastne, okrem teda Česka a Slovenska, máme kolegov v Brazílii, v Južnej Amerike, v Austrálii, takže tak by som povedal, že po celom svete trošku rozlezený a samozrejme v Anglicku, pochopiteľne. Tak, a ja už som hovorila, že ťa považujem, že si tá správna osoba nám rozlúšti tú dilemu, čiže ako viesť ľudí na diaľku, lebo je to taká horúca téma v súčasnosti. A ako povedal John Eder, ktorý aj viedol, ktorý pochádzal z vojska a viedol rôzne zaujímavé bojové misie, neskôr sa stal takým guru leadershipu, hovorí, že aby sa manažerovi darilo, tak je potrebné, aby zastrešoval tri také oblasti. Je zodpovedný za plnenie úloh, za udržovanie energie v tíme a za prácu s jednotlivcom. A presne tieto tri oblasti my spoločne preskúmame. Tak Mhm. poďme sa na to pozrieť. Keď ja vstupujem do rôznych firiem, tak častokrát manažéri vyjadrujú takú obavu, že kým sa ľudia nebudú vrácať z home office opäť späť do práce, že nie je možné potom zachovať atmosféru a takú kultúru firmy. Tak ako s tým, Martina, narábaš ty, aby tá vaša firma mala fakt jedinečnú kultúru? No, ja som rád, že to hovoríš, pretože my sa určite vieme rozprávať o kultúre. Keby si odo mňa čakala možno nejakú diskusiu o nejakom mega korporátnom systéme, ako v podstate dosiahnuť, aby ľudia chodili do kancelárie, tak na to nemám odpoveď, to poviem rovno. Ani to od teba nechcem, absolútne. Ani to Naozaj, nemôžem. že
ako s tým narábať, aby ste mali ten jedinečný duch? Vieš, že prečo ísť pracovať práve k vám a nie do inej firmy, ktorá sa zaoberá dátovou analytikou, že ako si toto udržať, tú jedinečnosť? No, ja vlastne, keď si mi písal, že aby sme sa o tom porozprávali, tak tiež som to bral trošku ako takú výzvu, pretože vieš, ako to je reálne, vieš, že človek vlastne sa snaží a robí čo môže, ako čo najlepšie, hej, a nejak veľmi nad tým nerozmýšľa. To je ako ten vtip, keď sa vlastne pýtali toho hokejistu, že ako strelil ten víťazný gól vlastne na tých majstrovstvách sveta, no, prišiel ten puk a vystrelil a padol, no, čo, takže niekedy treba tak rozmýšľať nad tým, že ako to vlastne robíme a čo vlastne je to, čo je vlastne dobré. Ale asi by som povedal, že naozaj u nás teda, a tak ako vlastne ja sa snažím k tomu pristupovať, je to všetko o ľuďoch. Hej? To znamená, že jednak tých ľudí nájsť, ako správnych ľudí nájsť a dať si pozor, koho vlastne človek reálne príjme do tej firmy, hej? Aby tí ľudia spolu vlastne pasovali. Čo je v podstate o nejakom podobnom nastavení mysle, by som povedal, podobných hodnotách, ktoré tí ľudia vlastne zdieľajú a ako keby takom podobnom vyžarovaní, ktoré majú tí ľudia. Hej. Čiže toto sa dá nejakým spôsobom vlastne ako keby nejak navnímať v tej diskusii, hej. Čiže aby tam bol ten fit. No a potom samozrejme je to o určitých hodnotách, ktorými tá firma vlastne musí v podstate žiť. Hej. A toto je samostatná ako oblasť. Ja som nad tým potom rozmýšľal ďalej, že vlastne hodnoty, hej, že my sme firma, ktorá je naozaj veľmi silno založená na hodnotách a akurát ich nemáme nikde napísané. Ja som sa chcela opýtať, že čo sú tie vaše hodnoty a čo si hovoril, že ten mindset, či máte spoločný, aby to naozaj hralo s vašou firmou, že čo to konkrétne je, ak môžeš uviesť? Ja si myslím, že ono to je tak ako so všetkým, zase povedal by som, mne sa veľmi páčilo, ako raz Mick Jagger vlastne Rolling Stones rozprával, že ako vlastne oni robia hudbu. Hej, a on vlastne hovoril, že u nich sa hudba nepíše, u nich sa proste tá hudba hrá. Hej, oni ju hrajú. Hej, čiže a my asi tak nejak podobne, hej, že u nás sa to nejak nepíše tie hodnoty, ale oni sa u nás tie hodnoty vlastne žijú. Hej, a čo to znamená? Ako samozrejme, ako asi v prvom rade by som povedal, že nejaká dôvera. Hej, to znamená, že naozaj treba ľuďom dôverovať a keď človek ľuďom dôveruje, tak oni potom takisto dôverujú naspäť. Zase samozrejme každý človek si niečím prešiel, má nejaké skúsenosti, nejaké prostredie, ktoré ho nejak ovplyvnilo, takže s niekým to je jednoduchšie, s niekým menej, ale v zásade, ak je tam tá jedna línia toho, že áno, je tu tá dôvera a ideme si dôverovať, hej, tak to sa vlastne vráti, hej, že tí ľudia to kvázi ako keby ocenia. Hej, a samozrejme, že zase vrátim sa k tomu, že základná vec je mať tých správnych ľudí v tom autobuse, hej, že aby sme mali tých správnych ľudí, lebo potom samozrejme môže všetko fungovať, hej, potom tá dôvera tam samozrejme je. A potom možno taká nejaká vášeň, hej, že robiť tie veci, ktoré robíme s takým nadšením, s takým nasadením, že proste to robíme preto, lebo to má zmysel, lebo to niekomu pomôže. Je to nejaký taký ten úprimný záujem niečo niekam posunúť. Hej. Ja osobne som už bol viackrát v situácii, kedy som v podstate mohol sa dostať do stavu, kedy by som napríklad nemusel pracovať, hej, pretože vlastne tá firma je v stave, že možno naozaj ten management, vlastne každý sa nejakým spôsobom snaží, veľmi schopní ľudia, takže o čom, hej. Ale v zásade ja som si vždy postavil nejakú novú výzvu, kam to viem posunúť, kam to viem v podstate drivovať. A to si myslím, že to je o tom, že naozaj tú vášeň vlastne do toho priniesť a žiť s tým vlastne, čo človek robí, že vidieť tamto poslanie, ktoré tá firma dokáže vlastne mať pre to svoje okolie, pre tých klientov a takisto aj pre tých kolegov. Hej. Možno ďalšia taká vec je rešpekt, hej, že naozaj je to o tom, že tých ľudí okolo seba, každý ten človek je nejakým spôsobom expert, je niečím zaujímavý a my sa snažíme tých ľudí hľadať aj tak, že aby to boli. A ja sa vždy v každom človeku snažím nájsť to dobré. Hej? A niekedy možno až príliš, hej? Že ten človek dostane druhú šancu, tretiu šancu, piatú šancu, šiestú šancu a naozaj, že ako ukončenie spolupráce, že naozaj, že veľmi ďaleko posledná možnosť ako riešenia situácie. Si myslím, že každý človek má v sebe ten potenciál a len ho treba nejak dostať von, treba ho nejak zobudiť, hej? Treba nájsť ten kľúč k tomu potenciálu. Takže tým súvisí možno nejaký rešpekt, zase nejak tá dôvera. Takže neviem, no potom možno nejaká otvorenosť, že keď proste niečo si treba povedať, tak si to treba povedať. Hej. A teraz to neznamená, že sa na niekoho hnevám, alebo niekto sa hnevá na mňa. A zase mám kolegov, ktorí sú takí viacej, akože
viem, že keď stichnú, tak asi nejaký problém, hej, nepovedia mi to rovno, možno, že mi to napíšu do mailu. Potom mám kolegov, ktorí bum, rovno, že do mňa a debatovať a poďme sa baviť a nesúhlasiť, akože jasné, tak každý sme nejaký, všetko v poriadku. A dôležité je vlastne, že ako, aby tam tá otvorenosť bola. Aby tam, lebo keď je dôvera, tak samozrejme ľudia sú potom k sebe otvorení, môžu si povedať čokoľvek. No a potom som nad tým rozmýšľal, že ako, ako toto nejakým spôsobom vystihnúť, hej, pretože toto je veľmi komplexné. Teraz bavíme sa o rôznych hodnotách a mohli by sme pokračovať tej diskusii o tých hodnotách a asi by sme nenašli nejaký že ucelený set 3 alebo 4 alebo 10, ktoré by to ako vystihovali, ale skôr nejak ako navnímať ten smer, ktorým tie hodnoty sa oberajú. Ale možno, že taký dobrý príklad tých hodnot, ktoré možno, že si myslím, že by sme, že sa snažíme ako v tej firme mať, je možno, že Harry Potter. Mm-hmm. Áno, a či konkrétne máš na mysli, tak, pod Harrym Potterom? No mám na mysli to, že ten Harry Potter vlastne jemu išlo ako o určité poslanie. A vlastne tam bol ten klasický príbehový boj dobra so zlom, hej, ale my tam nebojeme so žiadnym zlom, ale skôr máme určité poslanie podobne ako ten Harry Potter. A robíme tie veci ako z toho princípu, že vlastne tomu veríme, hej, a preto ich robíme. Takže možno, že keď si kto z vás videl Harryho Pottera, samozrejme ja mám navnímaného, lebo mám dve céry, jednu 14-ročnú, druhú 15-ročnú, takže Harry Potter je pre mňa akože na spamäť pomaly všetky epizódy. Povinné pozeranie. Povinné pozeranie, hej, takže veľmi príjemne strávený čas s deťmi. Takže možno, že tak by som povedal, že keď toto tak ako by som povedal, že nás celkom tak vystihuje, alebo sa snažíme, aby nás to možno že trošku tak nejak vystihovalo. Čiže ja som tam zachytila, že na prvom mieste je správny výber ľudí, ktorí ako keby hrajú s tými vašimi hodnotami, ktoré žijete vo firme. A to druhé, čo si uviedol, je mať vyšší zmysel. Ako ty si hovoril, že vždy to chceš posunúť niekde o nejakú latku ďalej, čiže si vážne preto, kam sa ešte môžete posunúť, alebo čo všetko môžete priniesť ako hodnotu pre týchto ľudí. A keď si teraz predstavíme, že ty tých ľudí už máš vo firme, ako udržiavate energiu v tíme? Čiže aby tím hral ako celok. No, energia. Tak, ale samozrejme, energia je akože nevyhnutná, hej, pretože ľudia sú o energii, hej, každý ten človek tú energiu potrebuje nejakým spôsobom. Niekto si ju dokáže možno, že sám nejakým spôsobom vygenerovať, niekto možno, že potrebuje viacej dostávať, niekto sa potrebuje odovzdávať, že každý človek vlastne s tou energiou nejakým spôsobom ináč vlastne pracuje. Ten online svet, ja teda aktuálne z väčšej časti žijem v Anglicku, čiže vlastne s väčšinou mojich kolegov som vlastne online k dispozícii alebo nejakým spôsobom spojený. Keď mám samozrejme niekoľko kolegov tuto v Anglicku, ale gro kolegov je niekde inde. Čiže my vlastne musíme spolu komunikovať vlastne online. Samozrejme, ten online svet je oveľa štrukturovanejší než ten offline svet. Čiže keď sa s niekým človek stretne, tak ten prenos energie je jednoduchý, hej, lebo stretneme sa, rozprávame sa, teraz tá energia prichádza, človeka to obohacuje, hej, že sa stretne. Ten offline svet, ten online svet je taký, že je tam, musí tam byť tá štruktúra, musí tam byť tá štruktúrnosť tej komunikácii. Čiže tam je potom otázka, že asi možno nejaká kombinácia, to znamená na jednej strane v rámci tých stretnutí a v rámci interakcie s ľuďmi vysielať pozitívnu energiu. Hej, to je podľa mňa veľmi dôležité, pretože a to poznáš asi aj, každý z nás to pozná, hej, že keď napríklad pošleš mail niekomu a ten mail je veľmi neosobný, čiže aj keď možno, že dobre mienený, ale nejaká kritika alebo niečo, tak z toho mailu sa dá zobrať veľmi negatívne, hej, lebo tam nemá ten podton. Online meeting je možno trošičku osobnejší, lebo predsa len vieš ako nejak vplývať cez tú obrazovku, hej, že môžeš sa akože k tomu človeku nejako priblížiť, ale stále to rozprávaš sa s monitorom, hej, nemáš tam ten priamy prenos tej energie. Takže toto možno vnímam ako dôležité, že už keď teda tá komunikácia je, tak snažiť sa tú komunikáciu viesť pozitívne, proste tú energiu tam ako keby odovzdávať. Nemyslím tým teraz akože sa pretvarovať nejako, hej, ale naozaj snažiť sa to nejak takto pozitívne štruktúrovanie. No a potom možno, že mať v tých kľúčových veciach, ktoré sa akože v tej firme musia diať, mať možno nejaký poriadok, nejakú väčšiu štruktúru. Čiže ja používam rôzne nástroje, vlastne jednak na sebaorganizáciu, jednak na komunikáciu, koordináciu a podobne.
No a potom samozrejme si myslím, že v neposlednom rade je to o tom, že ono to bez toho stretávania úplne nejde. Hej, čiže proste je naozaj akože podľa mňa nevyhnutné sa stretávať a komunikovať aj osobne. A o to sa aj snažím. Hej. Čiže samozrejme chodím sa stretávať s kolegami či už do Bratislavy, do Čiech, aj do Prahy podobne. A kolegovia, čo vlastne pracujú v iných krajinách, že Brazília, Južná Afrika a podobne, tak s nimi sa stretávame minimálne raz za rok na nejakých globálnych konferenciách niekde, že sa tam proste stretneme, vycestujeme a podobne. Tuto v UK zase si robíme pravidelné také osobné meetingy, také sharingy, minimálne raz za mesiac. Takže tá osobná interakcia, podľa mňa to nejde bez tej osobnej interakcie, aj bez tých osobných stretnutí. Čiže ako hovoríš, že to sú skôr stretnutia, že teba s tvojimi ľuďmi, a keď sa pozrieme na to, že aby sa vaši ľudia necítili teda vo firme, keď sa ideme konkrétne pozrieť na Emark, aby sa necítili len ako, keď to poviem, zamestnanci Emarku, ale ako ľudia, ktorí navzájom spolupracujú, kolegovia, tak ako to konkrétne u vás prebieha? Čo vám tak zafungovalo v praxi? Tak ono Alebo tiež, sme pri tom týme, že aby ten tým naozaj hral pri vedení na diaľku. Áno, áno. Tiež je dôležité, že ten tím, no, samozrejme musí nejakým spôsobom komunikovať a tá komunikácia musí mať zmysel. Hej. Čiže napríklad dosť dobre nám fungujú rôzne sharingy, že sú aj také keby, či už technické sharingy alebo sales sharingy, kde vlastne tie jednotlivé týmy zdieľajú informácie medzi sebou. Tie sú v podstate spravidla online, ale zase sú nejaké body dajme tomu v rámci toho kvartálu, kedy sa tí ľudia stretnú, plus nemáme nejaký že tvrdý systém, že teraz musíš prísť do kancelárie, lebo neviem, čo sa stane. A toto je tiež taká zaujímavá dilema, pretože ľudia by ako sa chceli stretávať, akože chceli by sa vlastne vidieť osobne. Každý to tak nejak hovorí, že jasne, chcem, hej. Na druhej strane nikto nechce nejaký tvrdý systém, že teraz musíš a neviem kedy a neviem koľko. A to nie je asi ani naša kultúra, aby sme niekoho donúcovali k niečomu. Skôr naopak, ľudia mali byť skôr motivovaní tým, že čo chcú dosiahnuť, kam sa chcú posunúť, tú víziu. Takže asi tak. No, tým pádom vlastne, ale máme také, akože snažíme sa nejak tak nepísane, že však poďte do tej kancelárie ten útorok, stredu, hej, aspoň sa tam stretnete s inými ľuďmi a trošku sa akože porozprávate a samozrejme kreatívne činnosti sa oveľa ľahšie robia v kancelárii, hej, že keď sa ľudia stretnú, či už to je pri tom čaji, kávičke a podobne, aj niekde sa proste tak sadnú a porozprávajú, tak sa do toho rado viacej spraviť. Hej, že výmena informácií medzi sales, delivery, admin, back office a podobne, toto všetko je oveľa lepšie fungovať, keď sa ľudia stretnú. Čiže nejaká taká, podľa mňa to je taká, treba nájsť taký ten správny mix, on to už Elon Musk povedal pekne v jednom z takých tých svojich príhovorov, ktoré vlastne povedal, že on to je vlastne ako varenie polievky. Že ty tak varí, že dávaš tam tie prísady všelijaké do tej polievky a nakoniec si to musí nejako sadnúť a musí to nejako chutiť. Čiže, a môžeme sa baviť o nejakých best practices, ale to si každý musí nájsť tú cestu. Hej? A čo mu bude tak dobre chutiť? Niekto má radšej pikantné, niekto má radšej menej pikantné, niekto curry a tak ďalej. Čiže to je kombinácia. Aby tí, ktorí nás sledujú, mali z akých ingrediencií vyberať, čo vám ešte funguje pri vedení ľudí na diaľku, a teraz sme stále ešte pri tíme, čiže práca s tímom. No, čiže spomínal som vlastne tie sharingy, spomínal som tie osobné stretnutia. Ono je tam dôležité ako byť pri človeku blízko, som povedal. Čiže aby ľudia vlastne mali vždy niekoho, kto im vie pomôcť. A zase o to viacej, že vlastne keď už ľudia nie sú spolu, keď sú spolu v kancelárii, tak sa hocikedy vedia obrátiť, otočiť, prísť za niekým, to je jednoduché, niekto mu pomôže. Keď sú nie v kancelárii, tak musí toto byť oveľa jasnejšie povedané, že na koho sa vlastne ten človek môže obrátiť. A ten druhý človek, ten dotyčný, na koho sa obráti, mu fakt musí pomôcť, lebo jeden takto bude fungovať. Čiže mať jasno v takýchto nejakých veciach. No a neviem, potom možno, že aj nejaké nástroje, hej, že pomáha využívať aj nejaké nástroje vlastne na nejaké zlaďovanie sa a podobne. Tiež viacej nástroje používam dospelkým po nejakej takejto úvahe, na nejakom hľadaní. Chcete konkrétne menovať, aby sme inšpirovali? Že Áno. Tak určite kolega, v podstate takto by som povedal. Ja samozrejme dlhodobo sa snažím nejakým spôsobom byť organizovaný, štrukturovaný človek, takže potrebujem mať nejaký systém v tom, čo robím. Mne sa veľmi páčilo, neviem, či ste videli taký ten film Limitless. To bol taký film, kde niekto vynašiel takú pirulku, že keď
dáš takú pilulku, tak si odomkneš vlastne mysel. Hej, čiže odomkneš si, a teraz bežne využívame mozog na nejakých 7%, a od toho odomkol tak, že ho dokáže využívať na 95%, alebo koľko, že brutálny proste odomknutie, hej. A typni si, čo bolo prvé, čo spravil ten človek, keď si dal tú pilulku. Ak si teda ten film nevidel. Sa mi zdá, že nevidela, práve že nevidela, ale počula som o ňom. Mhm. No, čo tak mohol urobiť teraz? Neviem, že chcel vidieť budúcnosť, čo ho čaká, že veľmi sa presunú do budúcnosti, ako to bude No, vyzerať. to Nech sa všetko chcel, pripraví. ale Áno? úplne prvá vec, čo spravil, bolo, že si upratal. Mm. Upratal si. Hej. Potom za noc dopísal knihu, ktorú písal niekoľko rokov a potom akože boli iné veci, ktoré robil. Hej. Čiže upratať si a dokončovať, doťahovať veci. Hej. Toto je veľmi dôležité. Hej. To je veľmi dôležité v podstate jednak pre mentálnu hygienu, lebo samozrejme, keď sme všetci, každý doma a podobne, tak jasné, hej, to doma nemáš ten limit, že odkedy dokedy, hej, proste tam máš ten počítač, je tam otvorený, je to v nejakej miestnosti, kde bežne si, je ľahko dostupný, sa tam pozrieš, necháš si ho bežať, ešte večer si niečo pozrieš, ešte si niekým zavoláš, bum, a deň rozbitý, natiahnutý vlastne a v podstate v jednom kuse robíš, hej. A samozrejme toto môžeš robiť nejaký čas, ale keď sa to robí dlho a ešte do toho vojdu nejaké problémy nebodaj a človek môže ľahko podľahnúť nejakým ťažkým situáciám, tak vlastne tá mentálna hygiena sa akože stráca. Čiže áno, jasné, môžeme robiť všelijaké meditácie a podobne, to je veľmi dôležité a podobne veľmi prínosné, ale práve mať poriadok vo veciach. Hej. Mám poriadok, mám systém, hej, organizovaný, priority, hej, tak si nejak riadím to, čo mu dovolím, aby ma nejakým spôsobom zaťažovalo a čomu nie. A samozrejme bavíme sa, že 80% prípadov, lebo sú situácie, kedy si proste nevyberieš, že sa ma nasype a jednoducho to musíš nejako spraviť. Hej. Ale gro toho času není takýto krízový. Hej. Gro času je úplne pod kontrolou, že si ho vieš nejakým spôsobom koordinovať. Takže na toto používam systém, ktorý sa volá Todoist. Taká vynikajúca aplikácia. Ja som prešiel mnohými takýmito aplikáciami. Outlook tasky som používal, Asanu, predtým, ja neviem, Trello, čo je čo možné, hej. Tasky, ten planner, vlastne, čo je v Teamsoch. Todoist je najďalej. Poradil mi ho kolega, ktorý tiež vlastne taký podobne ako ladený, že chce byť organizovaný, chce mať vlastne tasky pod kontrolou a tiež prešiel nejakým prieskumom systémov. Veľmi sa mi páči v tom, že je veľmi jednoduchý, tak drag and dropuješ si, pracuješ tým veľmi jednoducho a má neobmedzenú štruktúru, hĺbku ako keby tých kategórií, do ktorých sa môžeš vnoriť. Čo mne strašne super vyhovuje, pretože jak sa to celé, ten systém okolo mňa zväčšuje, tie firmy keby rastú a sú čoraz komplexnejšie a komplexnejšie, hej, tak to, čo vlastne bolo kedy akože priorita číslo 1, alebo keby taký ten prvý tier, sa stáva už nejakou podkategóriou nejakého iného týru a takto sa to do seba postupne vnára. Hej? A ja nemám šancu tomuto ako dopredu vymysleť nejakú štruktúru a potom sa aj držať. Hej? Čiže potrebujem niečo, čo je dostatočne emergentné, aby som to vedel modelovať, ako to prichádza. Hej? Takže tento Todoist je super, dá sa používať ako free. A teraz ja mu nechcem robiť reklamu, ako nemyslím, že by som chcel promovať Todoist samozrejme, ale je fakt super. A potom samozrejme v nejakom bode, keď už chceš zdieľať tie tasky a chceš zapájať ľudí, tak potom už je vlastne platená verzia, ale nie je to žiaden zabíjak, ako fakt, že drobné naozaj. Takže Todoist určite. Ďalej možno OneNote, samozrejme bežne dostupné túly, super na poznámky, dajú sa pekne prelinkovať tieto túly takisto, čiže link z Todoistu vieš potom, alebo z toho OneNote vieš prepojiť na ten Todoist. Keď máš ten task, vieš si tam drag and dropnúť e-mail napríklad a potom už s tým ďalej pracovať. Takže naozaj, že organizovaný systém, super. A potom samozrejme používame ďalšie tooly, také ako keby u nás, také interné, ktoré nám slúžia na to, aby sme robili lepší biznis. Samozrejme Klik, náš tool, ktorý sme v podstate priniesli na trh, takže ten používame Infinity, samozrejme používame aj my. Nejaké follow-upovanie, nejaké poznámky okolo oportunít a podobne, čiže to je tool, ktorý dokáže zadávať údaje do rôznych iných toolov, do analytiky a podobne. Už toto máme. A potom vlastne pre biznis používame Zoho ako CRM-ko a Jira používame na projekty. Takže sme dosť takí akože systematickí, akože sa snažíme uchopovať, aby toto všetko malo systém. Vlastne my sme sa teraz plynule presunuli k tomu druhému pilieru a to je, ako zabezpečovať plnenie úloh. Lebo to bolo druhou takou výzvou.
keď sa začala korona a ľudia začali pracovať zo zdieľaných pracovísk, že manažeri mali taký strach, že a ako teraz budem vedieť, že tí moji ľudia naozaj pracujú na čo majú a do akej miery ich preťažovať, aby sa videlo, čiže ako toto máte ošetrené vy, alebo ty konkrétne. No, ja by som zase povedal, že keď sa vrátim na začiatok, hej, k tým hodnotám, tak ono je to o tej dôvere. Hej, čiže keď teraz je niekto naozaj motivovaný vnútorne tým, že chce niečo dosiahnuť, chce sa niekam posunúť, hej, tak v podstate ja mu verím, že ten človek vlastne robí. A robí to, čo má robiť a robí to, čo vie robiť. Hej, a skôr akože, keď je dôležité, aby on vnímal, že sa môže kedykoľvek obrátiť na mňa, alebo spýtať sa, alebo niečo povedať, alebo nejakým spôsobom sa rozprávať o niečom, v čom potrebuje pomôcť. A keď to spraví, tak aj keď sa napríklad ukáže, že spravil niekde nejakú chybu, tak ja si to veľmi cením, hej, lebo viem, nakoniec to nie je jedno, čo si to je dosť jedno, čo si myslím ja, hej, dôležité je to, ako to nakoniec pôjde voči zákazníkovi a tam sme ako tým, hej, tam nie je žiaden Martin a nejaký ľudia okolo neho, hej, tam je to firma voči zákazníkovi, čiže musíme, a ten potom zhodnotí, či sme to robili dobre alebo nie, hej, čiže všetci na jednej lodi, takže toto je asi z môjho pohľadu veľmi dôležité. No a neviem, by som povedal, že potom samozrejme, keď už teda máme ten základ na mieste, hej, tú dôveru, tak potom už také, že aby človek niečo robil, aby tie veci robil správne, asi je to o nejakom zlaďovaní sa, hej, že mať takú zladenú tú stratégiu, mať tú zladenú víziu a mať ako možno nejaký dostatočný počet interakcií na to, aby to zlaďovanie prebiehalo. Ja som napríklad všimol aj na našich board meetingoch, hej, že tie board meetingy, my sme začali tak, že poďme objavovať, čo to sú vlastne board meetingy, pretože ako vlastne ten manažerský tým rástol, tak sme chceli, aby sme mali nejaký priestor, kde sa vieme rozprávať a robiť možno nejaké rozhodnutia. Ale ukázalo sa, že viacej ako o nejakých veľkých rozhodnutiach, typu zasadne proste nejaký board manažérov a začnú tam teraz neviem na čím hlbať, hej, tak je to viacej o tom zlaďovaní sa, hej, že rozprávať sa v nejakej štruktúre, lebo tie rozhodnutia potom už každý robí sám, hej, najlepšie ako vie v tej svojej oblasti, hej, na to nepotrebuje teraz, aby mu to niekto schvaľoval, hej, lebo ten daný človek je to najlepší expert, aby to rozhodnutie spravil, hej, ale to zlaďovanie, tá komunikácia tam je veľmi dôležitá. Toto by som určite zdôraznil a tá komunikácia musí byť veľmi taká otvorená, musí tam byť na to priestor, hej, a musí tam byť aj dostatočný počet interakcií. A potom, čo sa mne napríklad osvedčuje, je občas možno tak trošku aj počelenžovať, že vidím, že možno niečo by sa dalo robiť nejak lepšie, alebo niečo tu niekam posunúť, alebo si len tak ako keby zvalidovať nejaké predpoklady nejakého smerovania a tohoto sa netreba bať. Hej. Toto je veľmi dôležité a teraz nielen z mojej strany voči nejakému kolegovi, ale takisto aj zo strany toho kolegu voči inému kolegovi alebo voči mne. Toto je extrémne dôležité. Naozaj, aby tam takéto ako keby to challengeovanie toho smerovania mohlo byť v tej kultúre. Aby to nebolo, že teraz ako jedna z vecí, ktorú naozaj, že ja osobne by som povedal, že z duše nenávidím, je keď ja niečo poviem, hej, sa to nejako príjme, že tak som to povedal, tak asi nejak bude. A potom to nakoniec nedopadne dobre a ja som vlastne na vine, že som to vlastne povedal. Hej. No, toto je práve, že v tom online priestore veľmi citlivé, keď to tak poviem, že máme pocit, že druhí nás rozumejú a až prax ukáže, keď nám prinesú výsledky, či sme sa chápali, čiže opäť, ako pracujete s týmto, aby ste sa maximálne naozaj nakalibrovali rovnakým štýlom? No, hovorím, je to o tom mať dostatočný počet interakcií, kde sa vieme ako rozprávať, hej. A zase, keď je to atmosféra dôvery, že každý sa cíti ako keby sebaisto, chyby samozrejme sú dovolené a až by som povedal, že ako sa hovorí, bad news early is good news, takže ak človek spraví chybu, tak ju spravil, dobre, že na to prišiel, môže sa z toho poučiť. Pri najhoršom si zaplatil nejakú drahú lekciu, tak OK, tak možno, že som nebol na školení tento rok, tak si zaplatil drahú lekciu, OK, tak čo už, hej, sme sa niečo naučili. Takže to nás vie potom posúvať, hej, že kam vieme ísť ďalej. A keď je potom taká pohoda, že dá sa z tohto vychádzať, no tak potom samozrejme sú naplnené podmienky na to, aby to fungovalo. Hej. Zase, je to o kultúre, hej, toto není akože pre každé jedno prostredie, hej, takýto systém, hej. A tiež to není možno, že pre prostredie, kde sú 10 000 ľudí, hej, že my máme trošičku výhodu v odzovkách, hej, že ten tým je stále pomerne malý, takže vieme si dovoliť takéto akoby veľmi priateľské, otvorené prostredie, hej, kde vieme naozaj priamo komunikovať.
Tak, ty si povedala jednu zaujímavú vec, ktorá sa mi asociovala teda, že dôležité je, že si to čo najviac vyjasňovať a podobne. A to je ďalší taký sporný bod, s čím sa mi účastníci častokrát stiažujú na školeniach, že majú nekonečné množstvo meetingov, že častokrát sa preklikávajú z obrazovky na obrazovku. Tak ako je to u vás? Alebo koľko meetingov je dosť? Mhm. No, môžem sa pýtať toho správneho, lebo naozaj sú niekedy mám tých meetingov, že 10, hej, a večer už len tak pozerám do plafónu, ako unavených z tých meetingov. Áno, takže, nehýbajúce sa objekty. takže neviem či mám na to úplne odpoveď, ale ono je to zase, ja sa snažím tie meetingy, keď už teda nejaké sú, hej, tak snažím sa ich nerobiť ako v nejakých veľkých skupinách. Hej. Veľmi, veľmi silno rozmýšľam nad tým, že koho na ten meeting prijať, alebo koho tam prizvať. Pretože ak tam niekto je, tak by tam mal mať nejakú aktívnu rolu. Hej, nemal by to byť len, že teraz rozprával som sa s jednou známou, hej, tam mi spomínal, že no, ona ako vysoko postavený manažer, ona na mnohých meetingov len tak sedí. Hej. Tak potom akože radšej tam nebudem na tom meetingu sedieť a budem radšej niečo robiť, hej, a tak radšej môžem dostať nejaký extrakt tých informácií. A potom samozrejme využívať moderne technológie. Napríklad v dnešnej dobe už aj takýto Zoom vlastne umožňuje takého chatbota v sebe a umožňuje urobiť zápis toho meetingu. Čiže tiež vlastne s niektorými partnermi, hlavne smerom do externého prostredia, máme nastavené, že vlastne z toho meetingu sa dá spraviť zápis automaticky, že teraz človek nemusí tam už ani byť, hej, že si prebehne zápis, za 5 minút je vybavené, hej. Takže na čo strácať čas sedením na meetingu. Hej. Takže treba asi dosť dobre zvažovať, že čo má zmysel a čo nemá zmysel, a potom nejak pracovať s tými prioritami, pretože človek samozrejme vo svojom nadšení má tendenciu robiť všetko. Hej. A samozrejme, niektorí z nás sú takí maximizeri, že poďme robiť všetko, hej. Samozrejme hovoríme o sebe. No a potom sa dostane človek do takej pasce, že robí a nestíha doťahovať. Hej. Takže, a potom samozrejme nie sú výsledky, keď sa nedoťahuje, tak to je jasné. Takže možno, že toto si nejakým spôsobom upratať, že nerobiť všetko, ale robiť tie podstatné veci. Možno, že niekedy aj tie, ktoré sa človek úplne nechcú, ale ich treba spraviť, tak ich treba spraviť. A dávať si možno nejaké big rocks na nejakej kvartálnej báze a tie doťahovať. Hej, že aby naozaj sa to vlastne hýbalo. Mne sa veľmi páčil systém, nejaké prvky z neho som v podstate aj sa snažil implementovať, ale tak s rozumom, tak vhodne do našej kultúry, ktorý sa volá EOS, hej, ako Entrepreneurial Operating System. Bol spracovaný vlastne v takej knihe, kde sa o tom písalo, má rôzne prvky vlastne takého riadenia tej firmy a snažil sa vlastne dosiahnuť to, aby človek neriešil veľmi veľa detailov, hej, aby tie detaily boli vždy upratané, aby ich mal na starosti niekto, kto ich má mať na starosti. A tým pádom vlastne človek rieši tie big rocks a ako keby ten execution okolo tých big rocks, ktoré má naplánované. Samozrejme, že to sa rozbíja do detailov. Nechcem povedať, že venovať sa iba stratégii, lebo nič také není. Akože stratégia je 5%, 95% je potom to urobiť, aby to bolo dobré. Takže toto možno si treba tiež nejak si uvedomiť. Ale aj to potom, aby človek neskozol do toho, že robí všetko, takže mať to upratané v nejakých oblastiach. A k tomu možno trošku viesť aj ľudí okolo seba, alebo vplývať možno na tých ľudí. A teraz to neznamená len, že nejaký šéf s nejakým kolegom, hej, ale naozaj aj kolegovia medzi sebou, alebo tie týmy medzi sebou si dáva tú spätnú väzbu, že počuj, tak toto by si nemusel robiť, lebo na čo to robíš, keď teraz netreba, hej, vieš to odsunúť napríklad do ďalšieho kvartálu, alebo možno aj do budúceho roku kľudne. Poďme sa teraz venovať tomuto, toto je podstatné. Proste vedieť si to priamo povedať ako ľudia medzi sebou. Hej. Tak, no a poďme uzatvoriť túto kapitolu, že ako zabezpečiť plnenie úloh, keď sa pozrieš na vašu firmu. Ako je možné ešte, keď sa tak zanadlo na to pozrieme, že dokážete doručovať výsledky, hoci ste roztrúsení po rôznych kontinentoch? Čo myslíš, čo je ešte tým prvkom, ktorý vám to pomáha zabezpečiť? Mm-hmm. No, keď teraz zoberiem vlastne, je pravda, že s každým z tých ľudí, vlastne ako sme na tých rôznych kontinentoch, mám nejakú komunikáciu, hej, čiže a plus tí ľudia komunikujú medzi sebou a plus komunikujú vlastne s tou keby československou centrálou, hej, že tam sú tam niektoré činnosti, ktoré sú zdieľané a vlastne im majú pomáhať tým ľuďom. Takže zase sa vrátim k tomu, že tá komunikácia musí fungovať, hej, a samozrejme z toho potom vyplýva to, že ten človek
Lebo tí ľudia, oni majú nejakú predstavu, čo by vlastne chceli robiť a kam by to chceli dotiahnuť, ale potrebujú nejakého partnera, s ktorým toto môžu konzultovať. Čiže byť pre nich taký partner, aby to mohli naozaj konzultovať, a možno validovať, challengeovať, že či ideme správne alebo nie, hej? A to akože vzájomne si hovoriť. No a ten progres nakoniec je potom vidieť, hej, že keď sme v kontakte s klientmi a teraz ten klient tým spôsobom mal niečo záujem, alebo je tam vidieť, sú tam nejaké tie stretnutia, hýbe sa to niekde dopredu, tak ten klient to nakoniec validuje. Tým, že my sme asi orientovaní na prácu s klientmi, tak nakoniec u tých klientov vlastne vidíme, či to robíme dobre alebo nie. Hej. Čiže, a keď už vôbec nevieme, že čo ďalej, hej, tak najlepšie sa spýtať toho klienta, hej, že čo vlastne jemu funguje, alebo kde sú tie jeho potreby a urobiť to tak, že vlastne gro tých vecí, ktoré aktuálne riešime a implementujeme, alebo čím sa zaoberáme, tak tie vznikli vlastne z nejakých diskusí s klientmi. Že nebolo to teda, že by tu nejaká partia nejakých osvietených ľudí zasadla za nejaký stôl a teraz tam niečo vymysleli geniálne, ale je to skôr o tom tak situačne, akože diskutovať s tými klientmi a z toho vlastne potom vytvárať tie nápady. No a teraz, a osobne si myslím, že naozaj v dnešnej dobe je dosť jedno, že kde človek je. Hej, že to, akože dávno sme prerastli obdobie, kedy sme všetci museli byť v jednej kancelárii niekde schovaní a tam všetci sa akože spolu niečo robiť pre svoje bezprostredné okolie. To, takí istí ľudia, ako sú na Slovensku, sú v Brazílii, v Amerike, v Austrálii, hoci kde to úplne jedno. Hej, čiže a majú samozrejme nejaké svoje očakávania a môžeme sa baviť samozrejme regionálne, kto ako. Vieme, že APAC, Austrália, tí sú skôr takí, že potrebujú, aby niekto bol tam, blízko pri nich, pochopiteľne, lebo sú tak ďaleko od všetkých. Že chcú cítiť blízkosť. Potrebujú tú blízkosť, potrebujú mať tých lokálnych ľudí pri sebe. Hej, takí Američania napríklad sú takí dosť akože otvorenejší, tam to je jedno, že môžeme deliverovať zo Slovenska, ako jedno, hej. Musíme samozrejme byť schopní poskytnúť nejakú tú časovú zónu, ale netrápi, že kde sme v podstate, oni sú zvyknutí na to, že z Mexika alebo z Južnej Ameriky deliveruje. Takže toto už je potom otázka toho, že je to v zásade jedno, kde človek je, pokiaľ je v tej časovej zóne, v ktorej sa v podstate nachádza ten klient. No a v zásade ten model, ktorý my uplatňujeme, je vlastne taký, že máme nejaké jadro, nejaké riešenia, nejaké best practices, nejaké veci, ktoré nám fungujú. Vychádzajú vlastne zo Slovenska, alebo teda zo Strednej Európy a tie potom vlastne keby ďalej škálujeme do tých ďalších oblastí. Hej? A samozrejme ich nejak ako keby snažíme sa aj navnímať tých klientov, tých lokálnych klientov v tej príslušnej krajine a samozrejme s nimi nejakým spôsobom pracovať, či im to dáva zmysel a zase vnímať nejak spätnú väzbu naspäť k tomu, čo sme vlastne vytvorili tu. Čiže to je nejaký taký model. Čiže počujem, ako keby ste išli veľa tým princípom design thinking, že všetko si dávate validovať s praxou pri cieľovom klientovi. Áno, povedal by som, že toto sa nám veľmi osvedčilo. Že keď, či už sa to týka nejakých riešení v oblasti dát, alebo sa to týka produktov, ktoré vlastne vyvíjame, alebo nejakých features, nejakých capability, tak toto všetko v podstate vychádza z veľkej miery, som možno naozaj, že 80%, možno aj viac. Je to vždy o tom, že ten klient nejakým som potreboval. A mám také pravidlo vo vnútri, že naozaj ten klient to musí nejak zvalidovať. Že nechceme vyvíjať niečo len tak akože na sklad, že vyvinuli sme a teraz toto je, ale chceme naozaj, aby sme s tými, aby ten klient, aby to nejak prešlo tým klientom. Čiže buď nejaké PLCčko alebo nejaký prototyp alebo niečo, aby ten klient to zobral. Hej? A tým pádom to je nejaký proof toho, že to berie vážne, že to naozaj, a že to má tú hodnotu, hej? Že to naozaj niekomu pomáha. Perfektne, dobre. Tak prešli sme dve oblasti, ako pracovať s tímom, ako zabezpečovať plnenie úloh a čaká nás posledná oblasť a to je ako pracovať s jednotlivcom. A ja medzi tým vidím, že tu nám máme hostí, čiže ak máte chuť, pripravte si otázky, posledné minúty budú venované diskusii, kedy sa priamo môžete Martina pýtať to, na čo by ste chceli získať odpoveď. Tak poďme sa pozrieť na prácu s jednotlivcom. A ako sa hovorí, že tým sa skladá z jednotlivcov, tak Martin, ako ty pracuješ s tým, že aby napríklad šikovný človek vo firme vám neodišiel? Čo všetko robíš? Opäť možno, keď sa trošičku vrátime na začiatok a mám samozrejme viacej takýchto myšlienok okolo toho.
Ja som tak prišiel do kancelárie na Slovensko a vidím na nástenke vyseli napísané také hodnoty v rámci delivery týmu. Delivery tým si spracoval nejaké také, že princípy, že ako chce deliverovať. A si oni, že OK, tam je asi niečo dobré. Hej. Vzniklo to naozaj od spodu, vzniklo to z praxe, vzniklo to z toho proste tí ľudia si sadli a dali veci dokopy. Čiže to je možno to, že tí jednotlivci nakoniec sú v nejakom týme, sú v nejakej skupine, nejak spolu nejak interagujú a tiež pre nich je tiež dôležité to zladenie, že aby tam to zladenie nejakým spôsobom nastalo. Čiže zase toto je asi nejaký základ, hej, aby ten jednotlivec sa cítil, že je v tom týme, že je v tej firme, že tam pasuje, hej, že tam tí ľudia okolo neho sú že ako keby ich tak nejak vnímal, že to je to správne miesto, kde sa s tými ľuďmi dobre cíti. Ako, možno to znie tak divne, že cíti, hej, že sme v biznise, hej, cíti, nie je to jedno, jak sa cíti, no nie je to jedno, hej, je to absolútne kritické, ako sa ten človek cíti a musí sa tam cítiť dobre. Teraz neznamená to, že teraz to musí byť nejaká kultúra, kde človek nič nerobí, ale sa tam dobre cíti, ešte si stále kavičkujú a rozprávajú sa a nikto nič neurobí, ako to by sme sa samozrejme nikam nedostali, hej, ale človek sa môže dobre cítiť v kreatívnom prostredí, ktoré naozaj niekam smeruje, aj kde sa aj maká, ale sa proste niekam smeruje, čiže nejak sa naplňa nejaká vízia toho človeka, hej, čiže to je dôležité, hej, ale toto je niečo, čo sa ťažko ovplyvňuje ako keby nejak z vrchu, lebo to znamená, že treba tých správnych ľudí nájsť, a keď sa nájdú tí správni ľudia a majú nejaké spoločné ciele, spoločné smerovanie, tak sa spolu dobre cítia, hej, tam to sa nedá nejak riadiť, hej, to je buď to pasuje, alebo to nepasuje, hej. No ale potom je veľa vecí, čo sa dá robiť, podľa mňa, a ako som spomínal tú štrukturovanosť tých interakcií, ak vytvoriť tie podmienky na to, aby mali priestor komunikovať tí ľudia, a mali priestor zdieľať a každý potrebuje niečo iné, samozrejme, iné potrebuje delivery, iné potrebuje sales, čiže aby tam toto bolo. No a aby tam trošku nastával ten prenos energie, aby tam nebola formálna komunikácia, hej? Aby tam ten prenos energie nastával na tých stretnutiach takým trošku neformálnym spôsobom, čiže takým osobnejším spôsobom. Keď ty sa pripojíš, keď to poviem, neviem, či máte nástroj one-to-one, rozhovory v rámci firmy? One-to-one, myslíš ako stretnutia, hej? Áno, one-to-one stretnutia. Áno, máme, nevolám to úplne one-to-one, ale ako áno, hej, stretnutia s jednotlivcami, čiže áno, máme. Keď ty máš konkrétne s tými svojimi ľuďmi, čiže o čom všetkom sa rozprávate v rámci týchto one-to-one stretnutí? No, to samozrejme závisí od toho, že v akej oblasti a s kým. Ja som to minule počítal, mám asi 10 ľudí priamo pod sebou, čiže pomerne akože široké spektrum ľudí, mám dosť takú flat štruktúru, že nemáme nejakú veľmi silnú prísnu hierarchiu, skôr to je, že kto je za čo zodpovedný a kto sa s kým ako zlaďuje skôr, hej, čiže asi takým spôsobom. No a by som možno povedal, že ono dôležité je dať tým ľuďom ten priestor, hej, že? Pekný príklad som počul v tomto smere ako Indiana Jones, hej, Harrison Ford. Že každý z nás pozná Indiana Jones, hej, film, a každý z nás pozná Harrisona Forda ako toho predstaviteľa, hej, toho filmu, hej. A o tom toto je, hej, že vlastne tí ľudia, a pritom Harrison Ford tam vlastne bol ako vlastne zamestnanec, hej, ako kolega, ktorý tam s inými kolegami ten film quasi urobil, hej, ale všetci ho poznajú, čiže naozaj dať tým ten priestor, aby boli hrdinovia, hej, aby oni boli tí hrdinovia, hej, a aby ich bolo poznať a vidieť, aby oni tam svietili a boli tí hrdinovia. Čiže to je podľa mňa dôležité. No a keď si toto človek uvedomí, že toto je ten cieľ, hej, aby naozaj tomu človeku pomohol stať sa tým hrdinom, hej, tak potom z toho sa odvinie tá štruktúra, to je odpoveď na tú otázku, hej, že o čom sa s nimi vlastne rozprávam. Hej, tak ja sa snažím im pomôcť, aby boli hrdinovia. Hej. No a teraz čo ten človek potrebuje, to je veľmi individuálne. Niekto potrebuje príjemný rozhovor, niekto potrebuje možno nejako navnímať nejaké problémy, ktorým čelí a potrebuje ich nejak vyriešiť. Niekto možno potrebuje sa poradiť, že ako ďalej. Niekto možno potrebuje si zvalidovať možno štrukturovanejšie nejaké body v tom, čo robí. Čiže to je každý niekde, ako má svoju potrebu. A každý človek má nejaké silné stránky, nejaké slabé stránky, čiže treba mu vedieť pomôcť aj v tých slabých, aby dokázal sa nejak odblokovať a podporiť tie silné, aby si dôveroval, aby proste mal tú víziu. Podľa mňa
A tam to máme čo robiť, ako my sme všetci veľmi skromní, veľmi takí, akože pre nás to je všetko také normálne, čo robíme a nejak sa nepozeráme na to, že když teraz svetová firma alebo čo, ako to je také, ako kam sa budeme machrovať, hej, vychvalovať, ale aby sme mali byť takí, a to je možno také slovenské, že sme málo takí hrdí ako na to, čo vlastne vieme a čo sme vlastne schopní dosiahnuť. Takže toto som si tak povedal, že musíme viacej sa tak akože byť taký hrdí na to, čo vlastne robíme, hej, že viacej takého toho sebavedomia, že naozaj vieme tie veci urobiť na svetovej úrovni v podstate, takže treba nájsť tú cestu. Hej. Takže toto je možno jedna vec, ako dať tým ľuďom ten priestor, aby boli hrdinovia, a to myslím úplne, že do bodky, aby to takto bolo. Druhá vec možno, čo je dôležitá, čo sa mne osvedčuje, je také spolupodnikateľstvo. Hej. Ja som sa na kolegov nikdy nepozeral na to, že teraz tu je nejaký šéf a potom tu je nejaký zamestnanec a teraz ten šéf dá úlohy a ten zamestnanec plní úlohy a neviem čo. To je najhorší model, ktorý môže byť. Hej. To je zle. Hej. Keď je to v takomto bode, že ten šéf dáva tie úlohy a ten zamestnanec ich plní, tak to nie je dobre. Proste tam je nejaký problém niekde. Hej. Takže to neznamená, že nemôžu, že jasné, že treba mať úlohy, jasné, že sa nejak tie úlohy rozdeľujú a musí byť jasné, kto čo robí. To je jasné, ako bez toho by to bola anarchia, chaos, zmetok, to by nefungovalo. Hej. Ale zase, Steve Jobs, hej, nehajrujeme schopných ľudí na to, aby sme im hovorili, čo majú robiť. Hej. Čiže čakáme, že oni budú hovoriť nám, čo máme robiť a budú to hlavne robiť, tak aby to niekam išlo. Hej. Čiže a samozrejme, to sa dá dosiahnuť, samozrejme s určitým typom ľudí, a treba im vytvoriť ten priestor, aby sa vnímali možno trošku ako takí spolupodnikatelia. To znamená vlastníctvo, vlastním nejakú oblasť, v tej oblasti mám priestor tú oblasť rozvíjať, podľa toho, ako si myslím, že to je najlepšie. Čiže toto je dôležité. Samozrejme, to celé musí potom hrať, čiže, a to je podľa mňa odpoveď na to, ako vo veľkej firme udržať takúto istú kultúru, čiže vytvoriť ako keby také menšie bunky, také samoriadiace týmy a tie týmy medzi sebou majú vždy nejakú úlohu, nejaké poslanie, ktorú plnia pre tú organizáciu. Takže a tým pádom tá kultúra ostáva zachovaná v tých bunkách. Že nie je to nejaká veľká, ťažkopádna korporátna kultúra, ale dokáže sa vlastne dosiahnuť to, aby bola zachovaná v tých jednotlivých bunkách, aby tie bunky ako keby zdedili tú kultúru a dokázala tam tá kultúra žiť. Je veľmi dôležité. Čiže a stále sme pri tom, akože nejaké poslanie, nejaká vízia, kultúra v tých jednotlivých bunkách, toto je extrémne dôležité. A ako keby nejaké to jasné vlastníctvo tej oblasti. A potom samozrejme nejaká proaktivita. Čiže ako podnikateľ, neviem, keď som rozmýšľal nad tým, kto mi kedy pomohol, tak štát to nebol, bohužiaľ. A žiadne špeciálne podmienky ten štát nepriniesol. Pomohli mi rodičia, mentálnym nastavením a nejakým zdieľaním skúseností a nejakých podnetov. Pomohli mi veľa ľudí, možno svojím spôsobom ako v dobrej viere, že pomáhajú niečomu, čo má zmysel. Ale reálne nakoniec si to človek musí urobiť sám. Čiže tam musí byť tá proaktivita, že proste idem a urobím to. A nebudem špekulovať, nebudem čakať, budem proste urobiť. Také, že čakať, to je veľmi škaredé slovo. Nečakať na nič, to proste urobiť. A toto sú také prvky toho spolupodnikateľstva, že keď človek chce, tak samozrejme za niečím ide. Môže to aj nevýsť, samozrejme, ale väčšinou, keď naozaj za niečím sústavne človek ide, tak sa niekam dopracuje. Čiže toto je, ak teda má tie dostatočné zdroje, aby vydržal tú ťažkú fázu. Čiže toto si myslím, že také asi kľúčové veci toho jadra, toho, aby sa tí ľudia spolu dobre cítili, aby tá vízia bola, aby aj to udržanie potom, pretože toto samozrejme človeka naplňa, človek vidí ten priestor vlastne robiť veci s nejakou tú autonómnosťou, s nejakou tú expertízou, vidí tam tú motiváciu. No a potom možno, že na takej ako keby softovej úrovni, neviem, podľa mňa by sa mali ľudia rozprávať nielen o biznise, o práci, ale trošku aj osobne by mali byť schopní tráviť čas. Veľmi ťažké samozrejme, lebo čím viacej ľudí, tým ťažšie. Ja by som strašne chcel byť s každým v kontakte a nedá sa to proste, nie je to možné. Dokonca už som až nešťastný, že hajrujeme ľudí a nie s každým sa stretnem. Ja som tú firmu vybudoval z nuly, čiže som bol prvý zamestnanec, jediný zamestnanec, ktorý tam bol od začiatku.
potom postupne som hľadal ďalších ľudí a príjmal, našiel som mega schopných ľudí, ale s každým som vždy bol v kontakte, s každým som robil osobne. Hej, a teraz už sme v stave, že ja sa s tými ľuďmi ani nestretnem s niektorými. Stretnem sa na firemnej akcii pár mesiacov potom, ako ten človek prišiel do firmy. Tak sa snažím aspoň napísať do Teamsu, že ahoj, vítajú nás. Hej, čiže toto je ako nejaký rozmer. Ale áno, snažím sa, mám s viacerými kolegami, tak s jedným super kolegom, partnerom chodím hravať golf, ďalším zase hráme taký hudobne založený, takže hráme na gitare, hráme si hudbu občas, ďalší je taký debater, tak tým zase podebatujem, hej, čiže samozrejme, mohol som menovať viacero príkladov, ale snažím sa naozaj, aby tam bol aj takýto osobný nejaký rozmer, že možno aj trošku nejaké to hobby, nie len teda na tú pracovnú nôtu stále, hej, čiže niekedy sa to darí, niekedy je ten čas taký, že sa to dá, niekedy menej, takže nedá sa to nejak generalizovať, že teraz nejaký tvrdý systém sa v tom ťažko hľadá, ale myslím si, že a toto je podľa mňa dôležité, aby ľudia aj medzi sebou sa snažili nejakým spôsobom robiť, že predsa v tej práci trávime veľa času, tí ľudia sú tam, ak som v tej správnej firme, tak tí ľudia sú super a malo by mi byť príjemné s nimi byť, tak by som mal trošku mať aj takýto priestor sa s nimi ako ináč trošku rozprávať ako len s kolegami alebo ako biznisovo nejak pracovať. Dobre, tak ďakujeme. Prešli sme tieto 3 oblasti, ktoré sú kľúčové pri vedení ľudí na diaľku a ja teraz vyzývam našich hostí, že ak majú nejakú konkrétnu otázku, tak kľudne môžu položiť priamo Martinovi. Neviem, že či niekto naberie odvahu. Ak nie, tak ja mám tých otázok veľmi veľa, čiže ja sa ešte opýtam jednu vec a medzi tým kľudne vy môžete premýšľať teda, čo by ste sa chceli opýtať. Martin, čo bolo možno také posledné tvoje tu na nám potvrdzujem, Martin, veľmi zaujímavé myšlienky, Emark má veľmi schopných ľudí, pozdravujem Viktora a vašu budúcu kolegyňu Nikolu. Ďakujem, Viktor. Vynikajúco. Tak, chcela som sa opýtať, že čo bolo pre teba tak v poslednej dobe také najväčšie uvedomenie z hľadiska vedenia ľudí na diaľku? Čo si možno uvedomila na základe nejakej chyby, ktorú si robila, alebo hlad, ktorý si mal? Neviem, či ťa úplne poteším alebo uspokojím, ale ja sa vraciam k takému, že growth mindset. Taká autorka, myslím, že Dweck sa volá, napísala peknú knihu. Karol Dweck, hej, peknú knihu, ale v princípe ten growth mindset, a to je, že v práci je v živote, hej, lebo samozrejme človek, keď sa niečo snaží, keby sme boli tak nastavení, že tak sme spokojní s tým, čo máme, ako fungujeme, tak je to vlastne jedno, hej, tak vlastne by sme si žili taký pokojný, pohodový život. Možno až do bodu, keby sme skrachovali, ale v zásade dovtedy by nám bolo strašne dobre, hej. Takže my sme nie takí, my sme takí, že poďme sa posúvať, poďme rásť, ale nie preto, že by sme silou, mocou museli, že teraz nejaký investor by tu takto škrtí, že musíš, lebo neviem, čo bude s tebou, hej. Ale chceme, hej, proste. Ja keď som bol malý, tak som doteraz hrával počítačové hry, hej, a jedna z mojich najobľúbenejších bola Civilizácia. Tam si človek vlastne vytváral taký svet a vlastne mohol potom tvoriť. Takže to človek robí preto, lebo toho baví, alebo to chce, hej, chce nejaký zmysel v tom, čo robí. Hej. Čiže, a teraz toto, keď robíš, tak samozrejme narážeš na problémy, na ťažkosti, nevychádzajú tie veci, snažíš sa a nič, hej, proste bojuješ s tým a jednoducho to nejde. Hej, a to je normálne, hej, to treba prijať, že to je normálne. Hej, a keby človek s týmto vlastne akože a človek veľmi ľahko môže upadnúť, hej, že tam narážame na tú mentálnu hygienu, že keď sa akože 15 krát niečo pokúsiš a zase to nevyjde, hej, a už to skúšaš ešte 16 krát z inej strany, zase to nevyšlo, hej, tak to je extrémne frustrujúce. Hej, a to treba zvládnuť. A samozrejme za tým je ten growth mindset, že dobre, tak sa toho poučíme a ideme ďalej. A to, že to niečo 16, to ide 17 krát. A ako keby ten persistence, ako vydržať pri tom, hej, lebo vieme, prečo to robím a kam idem, tak jednoducho tam dojdem a hotovo. Hej, akože to je otázka času, hej, a nejakého úsilia. Hej, Čiže toto, o tomto sa presvedčiť ako vnútorne, lebo každý máme svoj moment of doubt and pain, hej, čiže ako sa hovorí. Hej. Takže toto samozrejme nejak prežívať, že nie je to všetko také zlé a jednoducho, akože aj keď to nevyšlo, tak daj deň a ideme na to znovu. Hej. A startupová teória hovorí, že keď rozbehneš firmu, tak všetci majú tie veľké vízie, ak bude rásť tá valuácia, ak všetko pôjde hore. Samozrejme, čo zažiješ prvé, a to sú že roky, je valley of disappointment. Hej, čo všetko zletí dole
strata, prúser, nikto nič nekupuje, hej, a teraz ty hľadáš a zistíš prečo. Máš super produkt, všetko super, nič, hej. Čiže, dobre, teraz, keď to už nejak zvládneš, akože mentálne ty, hej, tak teraz potrebuješ to nejakým spôsobom odovzdať, hej, a samozrejme, že niekto z nás tu nie je Robocop, dokonalý človek, hej, čiže aj máme svoje zlé dni a ťažké dni a situácie, kedy pochybujeme, hej, a keď ma niekto v takom čase chytí, tak to nie je zrovna príjemné. Tým treba asi tiež nejako rád, ale asi ľudské potom, hej, ale globálne by to mohlo byť o tom, že naozaj takýto tento growth mindset, akože dobre, tak nevyšlo to, aj keď s niekým robím, nevyšlo ti to, nevadí, však OK, tak poďme sa pozrieť, sme robili chybu, poďme sa poučiť, poďme robiť inak, hej. A proste toto preniesť ďalej, že to nie je koniec sveta, hej. A samozrejme, že mám deti, hej, deti chodia do školy, teraz sú vlastne v takom ročníku, kde potrebujú urobiť skúšky, a tiež akože to nie je jednoduché, hej, takže treba im pomôcť ako pozbiechať, nejak to zvládnuť a pokúsiť sa znovu, hej, čiže a to je jedno, či sme doma alebo vo firme, hej, proste tento growth mindset je extrémne dôležitý. A človek musí začať od seba, lebo tam to niekde začína, že má tú energiu, s tou energiou proste toho ísť a vždy si to tak pripomenúť, že však to je vlastne príjemné, to, čo robím to, lebo to chcem, pripomína mi to dokonca tú moju príjemnú hru, ktorú som bola kedy hral, keď som mal 15 rokov, hej. A navyše proste sa pri tom niečo človek naučí, hej, múdrejší, keď aj nie je úspešnejší, tak aspoň múdrejší o niečo, hej. Takže to vlastne nemôže byť zlé, hej. Tak ďakujem. Vidím, že teda aj z každého zlyhania je to odrazový bod k tomu, aby niečo nové kvalitné vzniklo. Tak, ja opäť dávam priestor našim hosťom a chcú kľudne môžete napísať do chatu otázku, na ktorú vám Martin zodpovie. Tak počkáme ešte chvíľu, že či nám tu niečo nové pribudne. Nejaký komentár. Vyzerá, že zatiaľ nič. Tak Martin, úplne na záver, povedal si nám tu veľa zaujímavých myšlienok. A ak by sa prišla za tebou dcéra a opýtala by sa ťa, tak čo je 5 kľúčových myšlienok, ako viesť ľudí na diaľku, že 5 kľúčových nejakých tých najlepších best practices, tak čo by si poradil? No, A nemusíme teraz iba na to poradie, že prioritu, ale čo je tých 5 myšlienok? teraz si mi nastavil zrkadlo, lebo ja sa pýtam mojich dcer večer, keď idú spať, tu sú radi, keď idem ich uspať, a samozrejme 15-ročné deti nepotrebujú uspávať vyslovene, ale pozrieš sa mi rozprávať, hej. Takže ja sa ich pýtam, že povedz mi 5 vecí, ktoré si tento deň zažila, také tých 5, že príjemných vecí, ktoré si tento deň zažila. Lebo to je super, to ťa naladí ako pozitívne rozmýšľať a to môže byť hocičo, že úsmev, niekto sa na mňa usmial, super, hej. To je príjemné, hej, takže hociakých 5 príjemných vecí, hej. A nie je to jednoduché, lebo človek samozrejme ten deň nevždy je ideálny, hej. A teraz si sa ma spýtala otázku, ktorá ma nutí rozmýšľať, lebo ja som to neprijal toto celé, hej. takže 5 vecí, ktoré som sa naučil pri vedení ľudí na diaľku. No, ja si myslím, že asi ako som povedal, keby som tak zhrnul, že najdôležitejšia vec je správni ľudia a správna kultúra, nech to je čokoľvek, v akomkoľvek ponímaní, a tam nie je, že ultimátny model, tak toto má byť, to sú správne hodnoty a nie sú správne, to všetko je veľmi dané tým typom toho biznesu, tým typom ľudí, ktorých mám okolo seba, tým typom toho podnikateľa, hej, ktorý tam je, čiže toto je, a tu už mám 2 veci, hej, čiže ľudia a kultúra, ešte 3, hej. No, potom si myslím, že veľmi dôležitá je nejaká miera štrukturovanosti v tom online svete, veľmi dôležité, hej, pretože ten svet, ako som povedal, nie je veľmi nie je taký jednoduchý z toho pohľadu, že teraz by sa tá kultúra, tá energia prenašala sama, hej, proste keď si ten kolo nedáš, potom ten kolo nebude, hej. Takže a keď sa už aj ten kol spraví, tak stále je veľmi len limitované, čo sa v ňom dá dosiahnuť, ako sa dá tá energia preniesť, ako sa to dá vlastne, ako sa s tým ľuďmi dá pracovať. Takže musí to mať nejakú štruktúru, tam pomáhajú všetky tie túly a mať nejak jasno v tých veciach, čo chceme dosiahnuť a podobne. No a potom by som povedal, že určite nezabúdať na tie osobné stretnutia. Na diaľku neznamená, že človek sa niekde zakope do nejakého bunkra, nejakého betónového a tam odtiaľ nevíde. Na diaľku to samozrejme neznamená, to znamená, že človek viac menej operatívne funguje na diaľku, ale osobne sa stretne a toto je veľmi dôležité. No a piatý bod je taký, že
Len ako také, to je to myslenie, ten mindset, ako jednak ako dbať na tú svoju mentálnu hygienu, veľmi dôležité, hej. Brať si tie dovolenky, fakt chodiť na tie dovolenky, lebo to sú extrémne dôležité, robiť si tie sabatikály. My napríklad sme si už zaviedli, že raz za 5 rokov človek má mesiac platený sabatikál nad rámec všetkého, hej, proste nech si fakt refreshne, je to mentálne náročná práca, duševná práca, čiže na to treba veľký dôraz, aby sa človek nezbláznil, hej, čiže tá mentálna hygiena. S tým súvisí ten growth mindset, ako rozmýšľať nad vecami pozitívne, poučiť sa z veci. Nevyšlo, ideme spať, zajtra nový deň, ideme ďalej, hej. A vždy sú nejaké riešenia. Nejaký čas som pomerne aktívne robil technické potápanie, takže jaskyne, hĺbky a podobne. No a samozrejme, jednu vec hovoril môj inštruktor potápania, že vždy sú riešenia. Je na každú situáciu, dokonca niekoľko riešení. Zhasne ti svetlo, stratíš masku, stratíš plutvu, zamotáš sa, dojde ti vzduch, hej, vždy sú riešenia. Hej. Čiže toto, keď si človek uvedomí, tak vždy sa s tým dá pracovať. Takže možno týmto by som to tak nejak akože uzavrel. Tak vynikajúco, Martin. Ja ti zo srdca ďakujem za tvoj čas, o podelenie sa za myšlienky. Želám vám veľmi, aby sa Emarko a Infinity darilo, lebo my ťa veľmi radi zase zavoláme minimálne o rok a vyspovedáme, čo je nové vo vašom svete, aby si sa podelil vaše myšlienky. A ja len pripomínam, že rozhovor s Martinom, ktorý sme už kedysi viedli, sa nachádza na YouTube kanáli pod mojím menom Ivana Miklovič, kde sa nachádzajú rôzne videá, čiže tam sa môžete pozrieť na predchádzajúci rozhovor. Tento rozhovor opäť zavesíme aj na YouTube, aj bude zavesený v našej skupine Stretch, aby ste sa na to mohli pozrieť. Tak Martin, ešte raz ďakujem ti, no a želám ti ešte veľa úspechov, nie len v pracovnom živote. Ďakujem pekne, bolo to pre mňa obohacujúce, ako Ivana, ty sa vieš dobre pýtať a vieš dať také otázky tak akože pod kožu, hej, že človek musí silno rozmýšľať, takže bolo to pre mňa tiež veľmi prínosné. Ďakujem pekne a rád som sa s tebou rozprával aj s ostatnými kolegami tuto na kole a určite veľmi rád zase niekedy na budúce, takže budem sa tešiť. Tak, To ma trošku motivuje rozmýšľať nad tým, čo robím, nielen to robiť, ale nad tým rozmýšľať, takže díky tak, moc. tak ďakujeme veľmi pekne. Tak, so všetkými sa lúčime. Dovidenia. Tak Ďakujem ahojte, pekne. dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.